Aj robot privítal vo svojej rodine nového súrodenca. Nakoniec už je akousi súčasťou tejto značky, ktorá patrí k zakladateľom robotického čistenia, že sa z jej dielne objavujú inovácie. A vždy aj technologicky významné. Inak to nie je ani pri Rumbe 880. V balení, okrem návodov a samotnej Rumby, prichádza vo výbave aj sada virtuálnych majákov, ktoré zariadeniu pomáhajú v navigácii. Nechýba diaľkový ovládač robota, náhradný HEPA filter, dve sady batérií pre majáky a jedna pre diaľkový ovládač a samozrejme aj nabíjacia základňa spolu s elektrickou šnúrou. Rumba upratuje všetky typy povrchov, ktoré sa dajú v domácnostiach nájsť. Je jej jedno, či sú to koberce, dlažby, plávajúce, laminátové alebo drevené podlahy. Všade sa cíti byť istá. Určite aj vďaka revolučnému vysávaciemu systému Aeroforce. Ten pozostáva z nových kiev, ktoré proti sebe rotujú a poctivo zbierajú prach a nečistoty. Novinkou je to, že vďaka ich tvaru a materiálu sa na ne dokonca nenamotávajú takmer žiadne vlasy. Výrobca novinku vybavil aj technológiou vysokovýkonného vysávania Airflow, ktorá cez utesnený kanál výrazne zvyšuje účinnosť odsávania prachu, nečistôt a alergénov. A keď sme pri alergikoch, pozornosť treba venovať aj HEPA filtru, ktorý je ľahko dostupný a vymeniteľný. Svoju úlohu má pri čistení aj bočná kefka, ktorá účinne vymetá nečistoty od stien a spod nábytku. Na lepšom vysávaní má určite svoj výrazný podiel aj motor, ktorý je navrhnutý práve na zabezpečenie maximálneho sacieho výkonu. Takto sa dá o novej Rumbe povedať, že jej vysávanie je až 5-krát účinnejšie ako pri predchádzajúcich modeloch. Navyše jednotlivé časti miestnosti vysáva viackrát. Technológiami optických senzorov aktívne vyhľadáva viac znečistené miesta a podrobnejšie sa im pri upratovaní venuje. No a zdôrazniť treba aj jednoduchosť používania. Stačí len zatlačiť tlačidlo Clean a o ostatné sa postará inteligentný systém navigácie iAdapt. Pri svojej práci by sa podľa tvorcov nemala Rumba zamotať do žiadnych káblov a samozrejme sa vyhýba schodom či miestam, odkiaľ by mohla padnúť. Jej tvar jej umožňuje dostať sa aj pod nábytok či kuchynskú linku. Veľkými pomocníkmi sú pre robota virtuálne majáky. Pomocou nich sa totiž dajú pri vysávaní vyčleniť jednotlivé miestnosti, takže ak si robot uprace jednu, majáky ho navigujú do ďalšej. Takto sa teda sám postará o celú domácnosť. Ak dôjdu stroju sily, tak ho práve majáky potom navigujú naspäť na nabíjaciu stanicu, no tam sa dostane až po upratovaní na takmer 120 metroch štvorcových. Stroj sa dá samozrejme naprogramovať na celý týždeň. Nie je teda nič lepšie, ako mu dať úlohy počas toho, keď je náš príbytok prázdny a vrátiť sa už len do čistého.